Prosím, čaute lidi, vítam vás u nového videa z hry Pixelka. Môžete vidieť, že 88, ale mal som 120 a niečo som otvoril. Padol mi tento výfuk. Tento výfuk mi padol. Sherry lady. Má tento. Ďalej. Karta! Dobre. Čo ja viem, lidičky? Čo ja viem? No... 100 000. Alebo 10 000. Čo, není to najlepšie. Koľko tu má tých kolies? Koľko tu mám? What? Čiže budú mať miliarda kolies. Dobre, ja neviem. Do 69 pôjde za mojím psom a on bude otvárať. 70 000. Wow! Nikitka, poďme. Poď mi otvoriť balíčky. Poď. Púďka. Začni. Teraz. Ja neviem, jak si raz otvorím. Otvoríme to. Myšiak to otvorí. Myšiak to otvára. Myšiak. Výzadkom. To je najdražší. Dobre, a teraz si ideme čiže tu milión polepov, to môžem si skúsiť. Nic moc. Dobre. Je najlepší. Niger. Čapička je najlepšia. Sedánka mi padla. Počkaj. Spoilery. Čo ten mám? Mám spreje, nič, sem, motor žiadny, kolesa, no tých padla asi milión, pôjde Sherry lady. Nič. A tento výfuk mi padol. Ja si ho chcem skúsiť. Ideme si ho skúsiť. Sherry lady. Ešte spomenul. Tento reboxík. Nitro! What the fuck? Tak. Strieľa to? Jak je to...
Nic moc, nič moc, nič moc. Môži? Ja si ide na to svoj. Tento milovaný. Ok. Poď ďalej. Ale ešte nechám aj niečo. Dobre, toto auto máme vytunované. Len si to tam vykútim. Ktorý dáme paliť na ňo? Tento? Tento? Dáme tento. Dáme na ňo. Spoiler mu dáme. Tu nič. Ako mu dáme farbu? Tuto. Ok. Ty sa... Kde mu dáme kolesa? Tieto. Bombičku nemám. Toto nitro mu dáme. Čo? Nemám? Počkať. Ale tak nie, ja nechcem mať takéto auto hnusné. Poďme si uchomiť iné. A takže to môžem celé predať. Ja to celé predám. Okrem tých kolies. A kúpime. Sherry lady, energy same ocean. Jaké? No, trošku dozadu. Šibe? Toto kúpime. Boha. Jaj. Motor mu dáme, tieto kolieska mu dáme, nemôžem, dáme mu toto, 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 dáme mu... Ja musím ísť na toto. Tu si musím dať toto. Tu si dám, tak. Tak. A toto nebude mať žiadne. OK, koľko ide? Koľko má koní? No. Ukáž to. Ukáž to. Pekné je. Počkaj, ja si dám toto auto. Dá si kolesa. Dá si kolesa. A ja si dám tak na krivu, ak som. Si dám...
Iba tuto sú. Žemi? Nie, chcem dať tieto. Ne, si tam dám tieto a to auto urobíme hore. Počkaj. Čapičku nechám, tak to je pekné. OK, poďme ďalšie kúpiť auto. V tomto videu kúpime dosť aut. Kúpime toto sa poviem trošku dozadu. Klikám sa 6. Tak. Dobre. Mám tu najlepšie auto. Budeme otvárať. Poď. Spoiler. Dobre, už stačí. Poďme. To nemusím, ale nebudem mať motor. Nemám. To mám. Vyšuku nemám. Ibuku mám. Nemám. Ľudia, auto není vôbec pekné. Musíme až teď... Dobre. Nechám si 20. Syna, mamka, máme. Prosím Boh, daj mi šťastie. Ne, prosím Božku. Mám ťa rád, prosím. Čo ti šibe 150? To nie je dobré. Kúpime mu... Hej, dobre. Aby toto auto bolo dobré. Dajte určite prosím na toto like. Na toto video like. Ale teda kúpim nejaké výšky. Neviem kúpiť tento výšok. Aha. Nie. 65. 50, 65. Mám kúpiť. Kúpime mu ešte tento. Kúpime. Aby to strieľalo. A nekúpime k tomuto. Aby to... Dajte určite prosím na toto like alebo to video. Strašne drahý je ten výfuk. Dokonca som z toho nešťastný. Sherry lady. Dobre, líšky, ja sa s vami lúčim a